Čaute ľudia, vítam vás u nového videjka. Kto nemá odber a like, šupni mi odber a like. Instagram Jaroslav Samko 871 a trojmesačná spolupráca pod mojím videom. Keď chceš vyzerať lepšie, ak vypadáš teraz, píš a rád ti pomôžem zmeniť tvoju postavu k lepšiemu. Jaro robí formu zase. Takže ak som povedal, budem celoročne vo forme. Proste dá sa vyzerať dobre, aj keď naberáš, aj keď chudneš. Za mňa. Takže nové video, rozhodol som sa, že vám objasním nejaké diety, ktoré som ja chodil. Ja mám vyskúšané na sebe hodne veľa diét. Takže dneska by som vám chcel povedať proste o keto diete. Keto dieta, z čoho sa skladá, aké má benefity, aké nemá, kedy by si mohol ísť do keto diety, kedy ja neodporúčam ísť do keto diety, aké má výsledky a aké má negatíva. Takže ideme na to. Keto dieta. Čo to je keto dieta? Keto dieta je to, že vlastne my máme v strave 3 makronutrienty, čiže bielkoviny, sacharidy a tuky. Kto každý vie, bielkoviny je základný stavebný kameň na budovanie svalovej hmoty, lepšia imunita a tak ďalej. A ďalej máme energetické zložky a to sú sacharidy a tuky. Hej? Toto je len energia, aj sacharidy, aj tuky. Ale musím podotknúť, že tuky sú esenciálne. Čo to znamená? Sú esenciálne, že proste naše telo si ich nedokáže vyrobiť. OK? A sacharidy si naše telo dokáže aj samo vyrobiť. Takže tak. Takže máme bielkoviny, sacharidy a tuky. Teraz, keď my ideme do keto diety, my tým pádom vyradíme všetky sacharidy z jedálničku. Čo to znamená pre tých, ktorí nevedia? Sacharidy sú ako ryža, zemiaky, ovesné vločky, hej, ryžové kaše, zelenina, ovocie, kľudne čokolády, keksíky a nejaké sladené nápoje a tak úplne proste všetky prílohy, všetko sa vyradí. Hej? Keď ideš keto dietu. Pomer tam je, že 20 až 30% bielkovín za mňa, môj, a 70% ide štuku. Ja som to ale až tak nerobil. Ja som to väčšinou robil, že som išiel trošku viacej bielkovín a ostatné bolo tuk. Koľko sacharidov? Aj v keto diete, ako počujete, áno, môžeš mať aj sacharidy, ale tie sacharidy sú maximálne do 50 gramov, aby si proste bol v tej ketóze. Hej? Hovorí sa, že keď si v ketogénej diete, mal by si mať malý príjem bielkovín a veľa tukov, aby si bol v ketóze. Lebo keď budeš mať viac bielkovín, tak proste táto vykopne tej z ketózy. Ale ja tomu veľmi neverím. Ja vždycky som si išiel 2 až 2,5 gramy v diete bielkoviny na kilo a ostatné boli tuky. Takže vieme, že proste v keto diete nebudeme jesť sacharidy, čiže nejaké prílohy, nejaké rúžu, zemiaky, vločky, proste nič. A teraz zase je tu otázka, Jaro, tak čo budeme jesť? Čo budeme jesť, keď proste nebudeme jesť prílohy? S čím budeme jesť to mäso? Tak, čo môžeš jesť v keto diete? Takže, bielkoviny, čiže mäso, vajíčka, kľudne tvarohy, kľudne tučné tvarohy, hej? Ďalej, kľudne dáke mozzarelly, kľudne dáke syry, hej, orechy, vlaskej, kešu, je to jedno, hej, kľudne oleje ako olivový olej, kokosový olej a tak ďalej. A ďalej môžeš jesť z tukov. Anglickú slaninku môžeš si tam jesť. Áno, počuješ dobre, anglickú slaninku. Kľudne nejaké klobásky, párečky a tak ďalej, hej, čo neobsahuje veľa sacharidov. Koľko je to povolené množstvo sacharidov? Do 50 gramov, ak som vravel. Do 50 gramov, najlepšie, keď máš ešte menej. Takže, takto. Takže, ako tak vyzerá jedálniče v keto diete? Vám tak priblížim taký jeden deň, hej, po jednom jedle. Dajme tomu raňajky. Vstaneš, čo si dáš? Dá si kľudne 5-6 vajíčok na tvrdo, hotovo, alebo aj na mäko, kľudne na olivovom oleji, hej. Do toho si môžeš kľudne dať kúsok sladinky, 100 gramov, 200,
podľa potreby, hej, každý vieme, že kto ma pozná, tak som online trenér a proste každý sme iný podľa toho, koľko potrebuješ kalórií. Takže raňajky, príklad, nepoviem množstvo, len poviem čo. Vajíčka, kľudne do toho taká slaninka na olivovom oleji, OK? Obed, dajme tomu také hovädzie mäso, kľudne bravčové, kľudne kuracie stehná, ale aj proste kuracie játra, je to na tebe. Dáke mäso, hej? Ďalej, môže tam byť taká mozzarelka, ako tretie jedlo, taká mozzarelka, hej? Potom na večer kľudne dáky tvaroh tučný, dajme tomu, a dáke vlaské orechy alebo kešu do toho, hodí si záhrst 20, 30, 40 gramov podľa množstva a takto vlastne sa stravuješ v keto diete. Hej? Kľudne tam môže byť taká klobáska za mňa, není problém. Takže toto je keto dieta. Čo spôsobí keto dieta a prečo majú veľa ľudí na nich výsledky? Keď neješ nejaké sacharidy, vylúči sacharidy, tvoje telo naviazuje, keď tie sacharidy na 1 gram, 3 gramy vody. Čiže ty vlastne sa ako keby zavodňuješ, hej? Ale v dobrom, lebo proste 1 gram glykogénu, keď je vo svaloch 3 gramy vody, tak ty vyzeráš opticky, že si väčší, hej? Jasne, keď žereš úplne hodne sacharidov, je to na hovno. Ale keď žereš v správnom množstve, tak je to OK. Čiže ty, keď vysadíš tie sacharidy, tým pádom ty sa odvodníš a prvý týždeň, 2, kľudne 3, môže tá váha padnúť kľudne aj o 2, 3, 4 kg, lebo stratíš vodu. To není tuk, ale to je voda. Hej, kľudne aj nejaký tuk určite, ale bude to prevažne voda a potom sa to ustáli. Prečo sa odporúča keto dieta v diete? Tak, lebo ty nemáš výkyly inzulínu. Čo to znamená? Ty keď zješ napríklad nejaký rýžu, zemiaky, alebo nejakú sladkosť, alebo niečo proste, čo má cukor, tým pádom sa ti zvýši inzulín v krvi, cukor v krvi a tvoja slinivka musí vyprodukovať inzulín a musí ten cukor ísť dole. Proste musí ho dať dole, aby bol v rovnováhe. Hej? A tým pádom, ty keď je sacharidy hodne často, tak tvoj cukor robí v krvi toto. A tým pádom sa veľa tvorí toho inzulínu. Takže, a ty keď si ketóze, keď ideš keto, ty nemáš nejaké sacharidy, tvoj cukor je celý deň v rovnomernej hladine. Tým pádom lepšie vieš spalovať tuk. OK? Ale vždy musíš byť určite v kalorickom deficite, proste menší príjem ako výdaj. Keď nebudeš v tom deficite, môžeš mať neviem akú dietu sveta, ale proste nebudeš spalovať. OK? Ten tuk a nebudeš chudnúť. Ale zase množstvo je to isté, ako keď ješ bielkoviny aj sacharidy aj tuky, len proste vyradí sacharidy a tie sacharidy nahradíš týma tukami. Pokrieš aj tie sacharidy s tukou. Hej? Takže ty máš bielkoviny, sacharidy, tuky, máš rozleženie množstva, takže keď vyradí sacharidy, tak to množstvo energie, čo si mal zo sacharidov, pokrie s tukou. Že tu nebude napríklad 70 gramov tuku, ale bude 140 gramov tuku. Chápeš ma? Aby si pokryl to celkovo množstvo kalórií. Nie, že ty vyradíš sacharidy, hej, a tuky ostanú stejne. To ti veľmi poklesnú tie kalórie a budeš vo veľkom deficite a to telo sa sekne a nebudeš chudnúť. Takže doplň to týma tukami, tie sacharidy, keby sa náhodou rozhodol ísť do keto diety. Ja mám aktuálne jedného klienta na keto diete, takže uvidíme. Inak ja odporúčam jesť bielkoviny, sacharidy aj tuky, kto ma sleduje, moji klienti a tak ďalej, tak vedia. Ale keď chceš vyskúšať, môžeš. Ďalej, komu odporúčam keto dietu, alebo kto by mohol začať robiť keto dietu? Proste takí ľudia, ktorí nemusia jesť toľko sacharidov. Alebo takí ľudia, ktorí nie sú inzulínovo rezistentní. Čo to znamená? Že proste ty, keď vyradíš sacharidy, napríklad dneska nebudeme sacharidy a začne sa ti takto klepať ruka po 8 až 12 hodinách a dostávaš hypoglykémiu a je ti špatne na odpadnutie a potrebuješ cukor v krvi, to znamená, že tvoj mikrobión sa nedokáže prepnúť na tú ketózu. Hej? Lebo proste ty si bol zvyknutý na cukor, jedol si 5 krát denne proste vždycky
malých dávkach sacharidy a tvoj cukor vždycky vystreloval. A teraz ty najednou to nedáš a celé je to zle. Toto ty dostávaš potom hypoglykémiu a ja som to mal takedy dávno. Takže takí ľudia by si mali pomaličky, keď ješ 5 jedál a v každom jedle sú sacharidy, uberať. Jem iba 3 jedlá sacharidové. Týždeň, 2, 3, potom jem len 2 sacharidové, potom jedno jedlo a potom len idem do ketózy. Ty musíš to telo pripraviť na tú ketózu. Preto tí ľudia, ktorí skočia do tej ketogenickej diety, začnú proste ísť bez sacharidov, no a majú hneď tú hypoglykemiu. A to je to, že ty nemáš pripravené to telo na to. OK? Ďalej. Výhody ketogénej diety. Za mňa, aké som ja mal proste na sebe, hej, poviem vám môj názor. Viac energie, nebol som tak hladný, ako keď som jedol sacharidy, lebo proste hormón grelín a leptín sa toľko nevylučoval, lebo inzulín nešiel hore, lebo proste ty si nedával sacharidy, cukor ti nelietal, inzulín sa neprodukoval, tým pádom nehovoril hormón leptín a grelín tvojmu mozgu, Jaro, si hladný, najeď sa. To nehovorí, lebo proste keď sacharidy nemáš, tak tieto hormóny sú dole, potlačené. OK? Takže, môj názor, viacej energie, hej, stačilo mi menej spať a bol som vyspatý, zregenerovaný, za prvé, čo som si ja odpozoroval na sebe. Za tretie, neboli výkyvy nálad, že jedol som napríklad nejaké sacharidy, bol som nabudený a o chvíľu som bol taký stlmený. Neviem, či to poznáte. Toto som vôbec nemal na tejto... Ja som celú prípravu 2,5 mesiaca pred súťažou išiel ketogenickú dietu, ale jedol som iba jedlo za deň. Bez sacharidov. Do 50, hej. Takže toto boli výhody. Nevýhody, keď proste ide človek do ketok diety, tak trvá tvojmu telu od 3 do týždeň až dakedy aj 2 týždne, kým si to telo zvykne. Hej? Že proste môžeš mať zo začiatku unavený byť, môže ťa boleť hlava, si podráždený a tak ďalej. Keď si to telo zvykne, tak už si vyhral a môžeš pokračovať ďalej. Takže toto je vlastne tá keto dieta alebo low carb za mňa, hej? Lebo ja neuznávam keto, ja idem viac trošku tých bielkovín. Takže, zhrnieme si to. Čo je to ketogénna dieta? Vyradíš všetky prílohy z jedálnička, rýžu, zemiaky, vločky, všelijaké sladkosti vôbec. Hej? To je prvá vec. Druhá vec, nastavíš si také isté množstvo, ako keby si jedol bielkoviny, sacharidy aj tuky. Akurát sacharidy nastavíš, sacharidy vylúčiš a doplníš to tukami, aby si bol v tom istom kalorickom príjme. Hej? A tretia vec, nemáš výkyvy nálad. Toto je keto dieta. Má aj výhody, aj nevýhody. Ako som povedal, každý človek je iný, niekomu to bude sedieť, nebude môcť jesť sacharidy, nebude mu to vadiť, že nie je sacharidy aj 10 rokov a niekto proste mu to nebude sedieť, vyskúša si to a potom zistí po mesiaci, po 2, po 3, že ale vieš čo, Jaro, ja tie sacharidy potrebujem. Tak si tie sacharidy dá. Takže toto, hold, môj názor a dúfam, že som vám objasnil, čo je to keto dieta. Vysvetlím všetky diety, aké existujú, aké som si ja prešiel. Takže toto je keto dieta. Čo ja hovorím na ňu, keď chceš fakt, že naozaj schudnúť, dá sa, ale schudneš takisto aj na balancovanej diete, keď použiješ aj sacharidy. Je to jedno. Ale záleží od toho, je 5 ciest a každá cesta vedie k jednému cieľu. A tu je keto dieta, tu je paleo, tu je balancovaná dieta, tu je carnivore dieta, hej, a tu je neviem aká dieta. Každá jedna ťa donesie k tomu jednému cieľu, ale je na tebe, pri ktorej diete sa budeš cítiť najlepšie. Hej? Ja napríklad, keď som išiel keto, tak som sa cítil najlepšie, len nebol som hladný, nebol som podráždený a kľudne by som to mohol robiť aj do konca života, viem si to predstaviť. Takže toť moja skúsenosť. Dúfam, že som vás nejak poučil a že si z toho na čo zoberiete, alebo keď ste nevedeli, že už vieš, čo to je vlastne taká ketogenická alebo low carb dieta. Takže dúfam, že som vám to objasnil. Kto ešte nemá odber a like, šupni mi odber a like. Instagram Jaroslav Samko 871 píš
a 3-mesačná spolupráca pod mojím vedením píš a rád ti pomôžem zmeniť postavu lepšiemu, keď nevieš ako na to. A ďakujem, že si dopozeral videjko do konca. Keď ešte nemáš ten odber a zvonček a like, a nezdieláš to, tak začni to robiť, lebo budem točiť viac a viac videjka, už aj tréningové. Takže tak. Kto ma sleduje na Instagrame, tak vie, že Jaro robí formu a chcem urobiť životnú formu a chcem to udržiavať celý rok. Takže tak. Pekný deň ľudia. Majte sa, držte sa, mám vás rád, som rád, že sledujete a vidíme sa u ďalšieho videa. Čaute ľudia. Ahoj!